Dobrý deň. Viete, že tisícky firiem, obcí a ďalších organizácií na Slovensku majú zákonnú povinnosť viesť evidenciu odpadu? Z nej musia do 28. februára vytvoriť ročné ohlásenie a podať ho elektronicky v informačnom systéme odpadového hospodárstva. Moje meno je Peter Socháň, som riaditeľom spoločnosti Envis a vítam vás na dnešnom webinári venovanom evidencii odpadov a vytvoreniu ohlásenia pre ISOch. Na webinári sa dozviete, kto a kedy je povinný viesť evidenciu odpadu, aká je metodika a prax evidovania, aké sú termíny a čo firmy, obce a mestá nesmú podceniť pri prechode na elektronické ohlasovanie odpadov v ISOch. Uvidíte praktickú ukážku vedenia elektronickej evidencie odpadu v aplikácii Envisis. Krok za krokom si ukážeme postup vytvorenia, podania, ohlásenia v XML formáte do ISOch. No a na konci sa môžete tešiť na tipy, rady, odpovede na otázky a bonus pre nových používateľov. Zároveň vítam medzi nami kolegyňu Elenku. Tak kolegyňa sa vám, sekundičku, teraz bude možné zapnúť aj mikrofóny. Mikrofón teda. Ďakujem, to som sa snažila ukázať, ale som ho mal zakázaný. Dobrý deň, všetkých vás vítam na dnešnom webinári. Moje meno je Elena Socháňová a som senior konzultantka spoločnosti Envis a vediem vlastne tým konzultantov oblasť životného prostredia na spoločnosti. Ďakujem pekne. A teraz mi dovolte ešte krátko predstaviť našu spoločnosť Envis a jej softverové riešenie pre elektronickú evidenciu a ohlasovanie odpadov Envisis. Envis má takmer 20-ročné skúsenosti s poskytovaním poradenstva v oblasti životného prostredia, najmä firmám. Medzi naše hlavné služby patrí environmentálny management, čiže plnenie povinností za firmy a podniky v oblasti životného prostredia, poradenstvo v odpadovom hospodárstve, poradenstvo v ochrane ovzdušia, ochrane vôd, environmentálny audit, posudzovanie vplyvov na životné prostredie EIA, pomoc pri environmentálnej certifikácii, vykonávame školenia a kurzy a takisto radíme aj v oblasti ADR prepravy. Už vyše 9 rokov vyvíjame a prevádzkujeme online aplikáciu Envisis na vedenie evidencie odpadov a ohlasovanie odpadov. Envisis vznikol z potreby zjednodušiť firmám život v oblasti odpadového hospodárstva a ide o nástroj pre modernú a jednoduchú správu odpadového hospodárstva, ktorý okrem elektronickej evidencie odpadu a vytvorenia ročného ohlásenia o vzniku odpadu a nakladaní s ním obsahuje aj tieto funkcie. A najmä automatické nasadenie zostatkov, jednoduché kopírovanie záznamov, automatické vytváranie riadkov vznik príjem, inteligentný systém automatickej kontroly údajov v evidenčných listoch odpadu, obsahuje import dát z Excelu, samozrejme vytvorenie ohlásenia v PDF a XML formáte, rôzne štatistiky, vlastné zoznamy a hromadné funkcie pre či už obchodné reťazce alebo pre prevádzky pre firmy s väčším počtom prevádzok. Ďalej obsahuje online katalóg odpadov aj s príkladmi, takže zaradzovanie odpadov už nemusí byť tak zložité. Ďalej obsahuje modul, v ktorom si viete vytvoriť identifikačné listy nebezpečného odpadu, ale aj evidovať súhlasy a systémami ich postráži spolu so systémom notifikácií. Taktiež si viete v aplikácii vytvárať prehľadné online štatistiky. Cena našej aplikácie je veľmi transparentná, nájdete ju v cenníku. V princípe sa platí predplatné na 1 rok dopredu, vždycky za počet prevádzok, za ktorý potrebujete viesť evidenciu odpadov a cena za jednu prevádzku je 5 € mesačne bez DPH. Opäť ešte pripomeniem, tento nástroj v rámci tohto nástroja poskytujeme aj profesionálnu zákaznícku podporu,
či už telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom nášho chatu. Sme veľmi flexibilní v úpravách, pretože máme vlastný vývoj aplikácie. Aplikácia je samozrejme dostupná 24/7, bez nutnosti akékoľvek inštalácie a bez nutnosti platiť inštalačné, prípadne aktualizačné poplatky. To všetko je už vlastne zarátané v cene toho ročného predplatného prevádzok. A takisto zabezpečujeme pravidelné aktualizácie softvéru. Aplikáciu si viete vyskúšať na 90 dní zadarmo, presne som tohto tlačidla vpravo hore. A pokiaľ by ste chceli nechať evidenciu na nás, tak viete využiť aj službu Nechajte to na nás, kde my vlastne vytvoríme za vás evidenčné listy odpadu a vypracujeme ohlásenia, podáme vo vašom mene do informačného systému odpadového hospodárstva. A na úvod ešte poviem zo pár organizačných vecí. Otázky môžete klásť do nášho chatu. Budeme sa im venovať na konci. Seminár, alebo teda tento webinár bude trvať približne 1 hodinu. Z toho 45 minút bude trvať prezentačná časť a zvyšných okolo 15 minút necháme na otázky. Zatiaľ vyberieme 10 prvých otázok, preto prosím, píšte ich, keď vás napadnú tie otázky rovno. Na tie, ktoré budú zložitejšie, budeme odpovedať, keď tak potom, čo nás budete kontaktovať telefonicky alebo teda mailom. A tento webinár sa nahráva, takže pošleme vám z neho nielen túto nahrávku, ale aj samotnú prezentáciu z webinára. No a teraz by som už pristúpil ku prezentácii. Nechám vám teda zdieľať samotnú prezentáciu. Teda čo vás čaká. Na úvod si povieme k evidencii a ohláseniu odpadu z roku 2024. Následne k vytvoreniu elektronickej evidencie odpadu uvidíte praktickú ukážku, taktiež praktickú ukážku vytvorenia elektronického ohlásenia o odpade. Ďalej si ukážeme návod, ako podať ohlásenie v ISOch. Povieme si o splnomocňovaní a oprávnení na podanie ohlásenia v ISOhu. A takisto si povieme o opravách a zrušení ohlásenia ISO a na konci si ukážeme aj praktické tipy a rady. Takže máte sa na čo tešiť a ja prechádzam teda do prvej témy a odovzdávam slovo kolegyni ku evidencii a ohláseniu odpadu z roku 2024. Ďakujem pekne. Prvá taká základná otázka, ktorá sa nám môže vynoriť v súvislosti s evidenciou odpadu je, kto má povinnosť viesť evidenciu odpadu a či je tam nejaké množstvo alebo nie. To je veľmi častá otázka, s ktorou sa v praxi stretávame. V podstate by sme to mohli zhrnúť tak, že v podstate každá firma, ktorá má nejaké svoje IČO, nejaký živnostník, obec, mesto, organizácia, majú povinnosť viesť evidenciu odpadu. Najmä ak ide odpad z jej pracovnej činnosti, ten odpad alebo tá evidencia pre odpad sa musí viesť od akéhokoľvek množstva, ako náhle vlastne odpad vznikne, bez toho limitu mal by sa zaevidovať a vedie sa za každú prevádzkareň alebo miesto vzniku zvlášť. Často dostávame otázku, či firmy musia v podstate evidovať zmesový komunálny odpad. Tu by som chcela podotknúť, že za občanov a firmy v prenesenom význame vlastne vedie evidenciu odpadov pre zmesový komunálny odpad obec, čiže to je možno taká nejaká výnimka, kedy nie je potrebné viesť evidenciu odpadov, ak ste firma a vzniká vám zmesový komunálny odpad a ste zapojení do systému zberu komunálneho odpadu v obci. A možno môže byť tam ešte nejaká výnimka, kedy nemusíte viesť evidenciu, ak ste, dajme tomu, administratívna firma a máte
zmluvu s prenajímateľom toho objektu alebo so správcom obchodného alebo administratívneho centra, ktorý za vás splní prenesenú poplatkovú povinnosť o miestnych daniach a na základe zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku a zabezpečuje na základe zmluvy pre vás zhromažďovanie vlastne vytriedených zložiek komunálnych odpadov z iných zdrojov, tak v tom prípade môže ten prenajímateľ alebo správca administratívneho centra za tieto odpady, ktoré si zazmluvníte komunálne z iných zdrojov, viesť za vás evidenciu. V opačnom prípade vlastne tú evidenciu musíte viesť. Ako sa vedie evidencia odpadov, tak to nám bližšie špecifikuje príloha číslo 1 vyhlášky 366 z roku 2015 o ohlasovacej a evidenčnej povinnosti. Je to na predpísaných evidenčných listoch odpadu, ktoré sa musia v súčasnosti viesť v papierovej alebo elektronickej podobe, ale chcela by som upozorniť na to, že od 1.1.2026 začne byť účinná vyhláška Ministerstva životného prostredia číslo 89 z roku 2024, kde je už špecifikované, že tá evidencia sa bude môcť viesť už len elektronicky, najlepšie alebo ideálne s využitím dostupných softverových riešení, nejakých aplikácií napríklad. Keby sme si mali špecifikovať, tak všeobecne, čo tá evidencia odpadov v podstate, čo všetko sa do nej vstupuje a na základe čoho, tak určite musíte tam zaevidovať kód, druh odpadu, jeho hmotnosť, kód nakladania, to znamená, či nám odpad vznikol, či sme ho od niekoho prevzali, komu sme ho následne potom odovzdali. Musíte poznať IČO držiteľa odpadu, IČO predchádzajúceho držiteľa, prípadne nasledujúceho držiteľa. Uvádza sa tam aj poznámka a skrátka v zmysle tej prílohy číslo 1 vyhlášky 366 z roku 2015 a vždy pri tej evidencii musíte vychádzať z nejakých dokladov, obdobne ako pri účtovníctve. To znamená, že musíte mať nejaké doklady o odbera prevzatie odpadu, alebo teda o prevzatie odpadu, a to sú väčšinou vážne listky, prípadne sprievodné listy nebezpečného odpadu. Z tej evidencie potom sú povinné niektoré subjekty podať ohlásenie o vzniku odpadu a nakladanie s ním. Je tu také daňové priznanie v odpadoch. To ohlásenie sa podáva v prípade, ak nakladáte ročne s množstvom väčším ako 50 kg nebezpečného odpadu alebo 1 tona ostatných odpadov, ale pozor, máme tu aj výnimky, ak máte jeden z 44 druhov odpadu, ktoré sú uvedené v prílohe číslo 3 vyhlášky 366 z roku 2015, tak tam musíte podať ohlásenie vždy, bez ohľadu na to, koľko vám vzniklo toho odpadu. A upozornila by som možno na to, že je tam napríklad zahrnutý biologicky rozložiteľný kuchynský reštauračný odpad, prípadne infekčný odpad. Tam sa to ohlásenie podáva bez ohľadu na množstvo vzniknutého daného druhu odpadu. Musíte odpad, alebo to ohlásenie sa podáva za každú prevádzkáreň zvlášť v zmysle živnostenského registra, alebo ak spadáte pod miesto vzniku, to znamená, že nemáte prevádzkáreň, ale ste len jedná sa možno o nejakú ambulanciu, sklad, niečo, čo má charakter nie prevádzkárne, ale skôr len toho miesta vzniku, tak tam tie miesta vzniku sa v ohlásení ščítavajú a podáva sa len jedno ohlásenie za celý okres. By som doplnil, že toto vám naša aplikácia vie urobiť automaticky. Ako teraz v podstate podať to ohlásenie? Tu došlo k veľkej zmene od tohto roka. Od 1.1.25 je to možné už len elektronicky cez formulár
informačnom systéme odpadového hospodárstva. V prezentácii vidíte vlastne aj odkaz na tento portál informačný systém odpadového hospodárstva, kde vlastne je možné podať toto ohlásenie. Tá papierová forma podávania na príslušné okresné úrady sa ruší. Ak by ste to ohlásenie sa pokúsili doručiť takto po starom ešte príslušným okresným úradom, tak by vám tie okresné úrady mali to ohlásenie poslať späť a mali by vás upozorniť, že musíte to podať v podstate elektronicky už cez ISOC. Ak sa chcete prihlásiť do ISOC a podať ohlásenie, musíte mať občiansky preukaz s čipom. A na podanie ohlásenia môžu firmy spolumocniť aj inú fyzickú osobu alebo právnickú osobu. Ako presne, to vám povie kolega za chvíľku. Opäť, čo musí všetko obsahovať ohlásenie, to nám presne stanovuje príloha číslo 2, vyhlášky 366 z roku 2015, ale v podstate sa vychádza z tých vyplnených evidenčných listov odpadu pre daný druh odpadu za rok 2024. Sú tam možno v tom ISOC nastali možno nejaké mikrotechnické zmeny, napríklad pri telefónnom čísle sa uvádza, či to je pevná linka alebo mobil, ale nie je to v podstate k žiadnej zásadnej zmene nedošlo. Dôležitý je ešte termín. Ohlásenie za rok 2024 sa dá podať od 1.1. do 28.2.2025 oficiálne na základe nezmenenej vyhlášky 366 z roku 2015, avšak ministerstvo na webovej stránke informačného systému odpadového hospodárstva zverejnilo možno, som povedala, také usmernenie k tomu, že ten systém ostane otvorený do konca marca. Je to najmä pre subjekty, ktoré sa potrebujú na to pripraviť, prípadne by sme odporúčali skôr si tento termín marcový nechať na prípadné opravy, ak by ste museli podať opravné ohlásenie. My však odporúčame to ohlásenie podať do konca, teda do 28. februára. Ďakujem pekne. Ja budem teraz pokračovať druhou témou, a to je vytvorenie elektronickej evidencie odpadu. Ako teda vytvoriť elektronickú evidenciu odpadu? My sa budeme venovať jej vytvoreniu v našej aplikácie NVSIS. Je to veľmi jednoduché. V aplikácii si viete vytvoriť elektronický evidenčný list odpadu, ELO, zaevidovať údaje z dokladov o odbere odpadu a následne si prípadne zaarchivovať ešte aj lokálne tieto elektronické evidenčné listy vo forme PDF, prípadne aj v XLS. A táto evidencia sa vedie pre každú prevádzku alebo miesto vzniku samostatne. My si to aj ukážeme na príklade. Keď sa teda prihlásime do našej aplikácie cez tlačidlo prihlásenie sa, predtým samozrejme musíte byť registrovaní, čiže musíte si tú aplikáciu vlastne vyskúšať, čo znamená, že si vytvoríte na registráciu, kde vyplníte meno, priezvisko, e-mail, telefón, zadáte si vlastné heslo, odškrtnete súhlasy a zaregistrujete sa, následne vám príde e-mailom overovací e-mail, ktorý keď potvrdíte, tak dostávate sa do aplikácie, kde si v prvom kroku nastavíte IČO, alebo teda firmu, obec, mesto alebo inú organizáciu, za ktorú budete evidovať odpad. Keď ste takto zaregistrovaní, tak už potom do aplikácie sa prihlásujete cez tlačítko prihlásenie. Ja sa do nej teraz aj prihlásim. No a v úvode uvidíte takýto prehľad alebo dashboard, kde máte jednotlivé údaje za danú prevádzku, vľavo o odpade, čiže nejaké základné štatistiky, koľko odpadu bolo ostatného, nebezpečného a tak ďalej. A tuto v pravej časti, ešte to zvýrazním trošku pozor, aby ste to lepšie videli. A tuto v tejto pravej časti za celú organizáciu, pokiaľ mám tých prevádzok viacej. Pod tým je vlastne prístup, ako rýchly prístup alebo panel rýchleho prístupu, kde vlastne môžem vytvárať buď evidenčné listy odpadu, ohlásenie, alebo mám ďalšie funkcie. Ešte poviem na úvod, že veľmi dôležité je táto horná líšta, kde je to podobne ako možno poznáte z účtovníctva,
máte zapnutý rok. Ak sa zaregistrujete v tomto roku, tak automaticky sa vám zapne rok 2025. Následne vidíte zvolenú organizáciu, ja to mám cvične nazvané obec 2 a podobne. A potom si prepínate prevádzky, ktoré si vytvoríte. Pokiaľ sa zaevidujete alebo zaregistrujete v tomto roku, ako som povedal, tak systém vám hneď ponúkne rok 25, ale vy potrebujete zaevidovať ešte povedzme rok 24, aby ste si vytvorili ohlásenie. Takže veľmi jednoducho kliknite len na položku rok a prepnite sa v tomto strednom stĺpci vybrať obdobie na rok 24. Opäť kliknete na rok 24 a preniesiete sa do tohto roku. Ste už rovno potom v evidenčných listoch odpadu, ktoré sú prístupné a buď cez túto ikonku ELO, alebo cez ľavé menu odpadkový kôš a zase je tam druhá položka evidenčné listy odpadu, kde ešte nemáte zriadené žiadne evidenčné listy odpadu alebo žiadne ELO. Musíte si kliknúť na tlačítko plus, vytvoriť nový evidenčný list odpadu. A pokiaľ viete, aký to má byť kód, tak ho rovno sem naťukáte a povedzme 15.01.01 a pokiaľ neviete, tak si vyberiete z tejto skupiny, podskupiny a tak ďalej. Presuniete sa na krok číslo 2, kde si zvolíte, či ste pôvodca odpadu alebo niektorá iná činnosť. V prípade, že ide o nebezpečný odpad, zvolíte si aj Y-kový kód. V tomto prípade nejde o nebezpečný odpad, ale o nenebezpečný ostatný, takže to nemusíte vyplňať a po rekapitulácii tých údajov dáte vytvoriť ELO a systém vás rovno presunie do evidenčného listu odpadu. V tejto hornej časti vidíte hlavičku evidenčného listu odpadu, to znamená to, čo ste si v ňom vlastne už nastavili a v tejto spodnej časti je vlastne tabuľka vlastne evidencie, záznamov. Samozrejme, nemáte žiadne zatiaľ evidencie, takže idete si ich zapísať. V princípe, ako bolo povedané, evidencia odpadov sa vedie na základe údajov z či už vážnych lístkov, alebo zo sprievodných listov nebezpečného odpadu, pokiaľ teda ide o nebezpečný odpad. Takže tieto všetky lístky, podobne ako je to v účtovníctve, sú účtovné doklady, tak pri evidencii odpadov sú doklady o odbere alebo prevzatí odpadu, alebo vážne lístky a aj iné príjemky. Tieto lístky vlastne potrebujete, alebo údaje z týchto lístkov potrebujete zaevidovať. A deje sa to veľmi jednoducho, opäť je tu tlačidlo plus, to znamená, keď viem, že mi, povedzme, Marius Pedersen odobral 0,3 tóny odpadu, tak vlastne si stlačíme tlačidlo plus, zvolíme si dátum, kedy nám to odobral, napríklad 13.11., zvolíme si 13.11., nakladanie 0,3 tóny, kód nakladania, pokiaľ tam máme uvedené V, tak bude zber. Pokiaľ nie, tak si musíme ten kód nakladania zistiť. A ako si môžete všimnúť, systém vás vedie touto žltou farbou, týmito žltými poličkami na ďalšie polička, kde si vlastne vyberáte ďalšie veci, ktoré sú potrebné na dokončenie tej evidencie, toho záznamu. To znamená, keď to bol Marius Pedersen, tak si ho vlastne len vyhľadám v našom systéme. Pokiaľ viem aj konkrétnu prevádzku, tak si kliknem a vyberiem si konkrétnu prevádzku a opäť ma systém naviguje na jedno z týchto dvoch polí. Pokiaľ neviem, ktoré, na začiatku riadka mám systém automatickej kontroly, ktorý ma naviguje. Po tom, čo si prečítam túto hlášku, tak viem, že ak ide o spätný zber, tak vyplním poznámku, ak nejde o spätný zber, vyplním v skratku PRO, čo aj teda urobím, vyplním skratku PRO a systém nám tento riadok na začiatku teda odfajkne takou zelenou fajkou a ho skontroloval a je v poriadku. K tomu ešte potrebujem vytvoriť si vznikový riadok, aby som to mal vybalansované, aby som nemal, keď si všimnete, tuto vpravo hore je taká malá štatistika, aby som tu nemal minus 0,3. Je to niečo, ako si predstavíte v účtovníctve pokladňa, plus a mínus. My sme momentálne urobili to mínus, to nakladanie, potrebujeme urobiť aj plus, vznik. Vieme to robiť veľmi jednoducho, stlačíme si túto tretiu ikonku zľava, vytvoriť riadok vznik príjem a systém nám vlastne automaticky vytvorí takúto dvojičku vznikovú.
To znamená, máme to vybalansované, vznik je 0,3, nakladanie je takisto 0,3 a delta rozdiel je 0, čiže žiaden zostatok nemáme. Ja by som to len doplnila, lebo je tu taká otázka, hore máš obec a robíš, aby nevznikli nejaké zmetky z obálne z papiera. Toto by sa jednalo napríklad o odpad, ktorý vznikol na obecnom úrade. Ak by sa, tedy by mohla byť obec v pozícii pôvodcu. Ak by obec odoberala alebo zabezpečovala evidenciu pre občanov tam, už by bola skôr z nášho pohľadu možno na kód činnosti M, aj keď je možné, že sa to v budúcom roku bude potom meniť ešte. Áno. Ďakujem za spresnenie. Berte tak, že vlastne ukazujem nejaké vzorové údaje, čiže nie vždycky musia sedieť po odbornej stránke. Teraz ukazujem v podstate systém, akým sa eviduje. Samozrejme, že ak by išlo o obaly z papiera a lepenky, tak v tomto prípade by to museli byť pôvodcovské odpady, aby to teda obec mohla takto evidovať. Môžeme si to prepnúť aj vzorovú spoločnosť, kde nás to možno bude menej miasť. Ja tu už mám vytvorené nejaké evidenčné listy odpadu, mám ich tu vytvorené ale viacej. Vidíte, že existuje tu filter týchto kódov činností. Ja si zatiaľ zapnem tento kód činnosti P, pôvodca odpadu. Ak si chcete teda vytvoriť evidenčné listy odpadu pre samotnú evidenciu, aby ste splnili tú zákonnú povinnosť, ktorú má vlastne každá firma, každá obec alebo každá organizácia, ktorej odpady vznikajú, tak toto je spôsob, akým viete tú evidenciu z týchto rôznych potvrdení a vážnych lístkov naplniť v našom systéme, pričom viete využiť veľmi jednoduché nástroje, napríklad kopírovanie riadku, kedy ten riadok, ktorý napríklad už tu mám urobený, len jednoducho skopírujem, zmením mu napríklad dátum, zmením mu hmotnosť a tento riadok je hotový. Hej. No, akurát nie tento, lebo tento by sme ZPR by tam nemal byť dvakrát, takže zruším tu ZPR a mal by som tu vznikový riadok. A takisto by som potreboval to ešte povedzme vybalansovať na tej strane nakladania. A jednoducho chcem tým demonštrovať to, že tá evidencia sa dá robiť veľmi, veľmi jednoducho, rýchlo, kopírovaním záznamov a prípadne vytváraním automatických riadkov vznik a príjem. Poviem ešte jednu možnosť, kedy by ste, povedzme, pre krátkosť času nechceli robiť evidenciu odpadov, keďže napríklad by ste už mohli mať urobenú za minulý rok, či už v Exceli alebo v papierovej forme, ale len by ste si chceli urobiť ohlásenie. V takom prípade odporúčame urobiť tzv. Sumárne riadky v tomto evidenčnom liste, to znamená zrátať všetky hmotnosti vznik príjem a napísať to jedným záznamom. Stačí to urobiť napríklad tak, že si tu zrátam tie, ktoré nie sú ZPR teraz, napríklad tu je 2, 1 a 4 tóny, čiže 7. Zapísal by som to týmto spôsobom, že mi vzniklo vlastne 7 tón za rok. Ten dátum tu môže byť akýkoľvek z minulého roka, či to bude 1. január, alebo akýkoľvek iný, alebo 31. december. Ten sa totiž do ohlásenia neprenáša. Prenáša sa vlastne len hmotnosť a potom kód nakladania a samozrejme IČO, poznámka a skratka. A takisto, pokiaľ by som mal odobratý odpad od buď jedného, tak by som zrátal všetky odbery odpadov od jedného IČO, od jedného odberateľa. Napríklad by som tam dal 7 alebo dokonca 9, aby mi to úplne celý ten rok sa zrušil a vynuloval. A pokiaľ by som mal viaceré, samozrejme neberte to, kódy tu nie sú správne nakladania, hej, neberte to ako bernú mincu teraz, tu by skôr mohlo byť nejaké Včko a nejaká iná firma. Ale ak by som takýchto odberov mal od rôznych teda odberateľov viacej, tak každý ten odber by som za každého odberateľa a každý kód nakladania napísal osobitne. To znamená napríklad, ak by som tu mal ešte, ja neviem, odber od teraz toho Marius Pedersen, tak by som napísal sumu za ten odber za celý rok od Marius Pedersen a týmto by som zabezpečil to, že by som mal pripravené tie dáta na vytvorenie ohlásenia.
Takže dá sa to aj takto sumárne. A my teraz prejdeme ku ďalšiemu jednoduchému slajdu, ktorý sa vlastne venuje vytvoreniu elektronického ohlásenia o odpade. To sa dá v našej aplikácii urobiť jedným klikom. To si opäť ukážeme na praktickej ukážke. Zároveň, ako bolo povedané, sa tam prenášajú údaje z evidenčných listov odpadu, čiže tie musíte mať aspoň v tej sumárnej forme vyplnené v našej aplikácii a ohlásenie si viete teda vytvoriť vo formáte PDF, ktorý je teda taký čitateľný pre nás, alebo teda vo formáte XML pre ISOch, aby ste ho vedeli podať. A opäť pre každú prevádzku samostatne alebo za miesta vzniku podľa okresov. Aj si to rýchlo ukážeme. Je to veľmi jednoduché, buď ideme na ohlásenie z tejto úvodnej obrazovky, po stlačení tlačítka ohlásenie, alebo teda opäť z ľavého menu, tam je tiež ohlásenie. Zvolíme si, za aký kód činnosti si to ohlásenie ideme vypracovať. Sú to len tie, za ktoré máme tie evidenčné listy vyplnené a vygenerujeme si PDF-ko. Ak si ho zapneme, tak vlastne vidíte, že PDF je v takej forme, akej ho asi aj poznáte, aké bolo doteraz. To je tá forma, ktorá sa podávala či už v papierovej forme najmä, alebo teda dalo sa to aj elektronicky zaslať okresným úradom do minulého roku, a od tohto roku sa už teda to podáva len prostredníctvom informačného systému odpadového hospodárstva. Vidíte tu tie riadky odpadov a potom nejaké prílohy ešte. Ak si chcete vygenerovať ohlásenie pre ISOch, tak stlačíte modré tlačidlo ISOch XML a opäť si stiahnete súbor, pričom tento súbor už vám odporúčame nekontrolovať, pretože ten súbor je vlastne nečitateľný pre bežného človeka, je to súbor v dátovej forme a odporúčame ho ani neukladať pod iným formátom, pretože stali sa nám také prípady, že niekto si ho otvoril, uložil si ho ako napríklad HTML alebo PDF a potom to natiahol do ISOHu. No, ten ISOH to bohužiaľ umožňuje nahrať aj iné formáty, ale samozrejme to nefunguje potom. To znamená, že stačí si to tuto vygenerovať, uložiť niekde k sebe do počítača a ukážeme si, akým spôsobom sa to dá nahrať do ISOHu. Pokračujeme teda ďalšou témou a to je podanie ohlásenia v informačnom systému odpadového hospodárstva. Ako už bolo povedané, ten formulár sa nachádza na adrese, ktorú máte aj v túto prezentácii, stačí potom na ňu kliknúť, keď tú prezentáciu budete mať k dispozícii, prípadne odkaz na tento formulár, priamy odkaz je aj na našej stránke nvsys.isoch. Ukážeme si za chvíľku, kde. Do ISOHu sa to podáva veľmi jednoducho, zatiaľ teória a následne prax. Prihlásite sa do ISOHu, potrebujete na to elektronický občiansky preukaz s čipom alebo mobilnú aplikáciu, ktorú mimochodom veľmi odporúčam, je dostupná na zariadeniach pre Android aj iOS. No a následne si vyberiete subjekt na zastupovanie a dostávate sa na ten elektronický formulár. Ako ho vyplním a podám tento formulár v ISOH, buď manuálne vypísaním všetkých 6 strán, čo ale my veľmi neodporúčame, pretože to je veľmi pracné a častokrát to aj zvykne padnúť a je s tým veľká oštara, alebo automatizovane práve nahratím XML súboru z našej aplikácie do tohto formuláru. Kvalifikovaný elektronický podpis na konci sa nevyžaduje. To znamená, ten formulár nemusíte podpísať, stačí ho len odoslať. A takisto to aj neodporúčame podpisovať. A kde nájdete potvrdenie o podaní ohlásenia? No, na 2 miestach. Nájdete to v časti Moje podania, v samotnom ISOHu. Tam je PDF-ko toho ohlásenia, ale hlavne potom vo svojej elektronickej schránke pod subjektom, pod ktorým ste boli prihlásení, tam nájdete vlastne doručenku a takisto aj potvrdenie o odoslaní elektronického podania. A čo si teda máte archivovať? Hlavne prosím vás, archivujte doručenku, prípadne potvrdenie o odoslaní elektronického podania vo formáte ASICE. To je ten podpisový kontajner, ktorý obsahuje aj podpis toho subjektu, ktorý to prijal, to znamená Ministerstvo životného prostredia, ale aj samotné PDF-ko.
a potom si archivujte určite XML súbor a PDF súbor ohlásenia z našej aplikácie a odporúčame takisto aj PDF z časti moje podania výsluhu a takisto zo Slovensko.sk. Doba archivácie je 5 rokov. Musím ešte na úvod, kým prejdeme do ISOHu, povedať o takej novinke, ktorú ste možno postrehli a možno nie. ISOH bude dnes od 14. hodiny nedostupný, to znamená, máme už len zhruba 25 minút na to, aby sme si to ukázali. Dôvodom je, že Ministerstvo životného prostredia opäť pristúpilo ku tomu, že bude meniť verziu formulára ISOHu a tým pádom bude od 14. hodiny, nevie sa na ako dlho, možno to bude na hodinu, možno na 2, nedostupný. Čo je možno trošku horšie je, že súbory, ktoré ste vygenerovali do tejto 14. hodiny dnešného dňa, sa už nebudú dať podať jednoducho. Bude ich treba vygenerovať znova, prípadne upraviť v tom súbore číslo verzie, ale odporúčame vám radšej ich vygenerovať znova. A je to o to horšie, že aj súbory, ktoré ste už podali a máte archivované v XML formáte, sa nebudú dať načítať bez tejto úpravy, bez úpravy toho čísla verzie. Tak ale aby sme prešli k ďalejku, teda prihláseniu sa do ISOHu, ako som spomenul, buď sa viete dostať na ten formulár priamo zo stránky ISOHu, čo sa aj ukážeme, alebo z našej stránky nvc.sk/ISOH, kde mimochodom máme aj aktuálne informácie k ISOHu denne aktualizované, to znamená, je tu aj tá informácia ku dnešnému výpadku po 14. hodine a je tu aj formulár hneď tuto dole, 1.1.25, formulár na podávanie elektronického ohlásenia. Keď na ňo kliknete, tak ste presmerovaní na stránku ISOH, kde sa musíte prihlásiť. A prihlásiť sa, ako bolo spomenuté, viete, buď elektronickým občianskym preukazom, alebo prostredníctvom mobilnej aplikácie. Ja teraz využijem mobilnú aplikáciu, pretože je jednoduchšia a rýchlejšia, kde stačí si mobilnú aplikáciu teda spojazniť v mobile, autorizovať sa, zadať si svoj PIN a naskenovať tento QR kód a po jeho naskenovaní vás vlastne ISOH prihlási. Zobrazím vám stránku výber subjektu. Ja sa teraz musím prihlásiť pod niektorým z IČO, prihlásim sa pod IČO našej firmy. Nejde sa prihlásiť ako fyzická osoba, to by sa vám nepodarilo odoslať ohlásenie, takže prihlásim sa ako NVIS SRO a tým, že som klikol na priamy odkaz na ten formulár, tak systém mi tento formulár už rovno aj načíta. Iný spôsob je taký, že sa prihlásim len na stránku ISOH a po prihlásení sa opäť dostanem na tú hlavnú stránku a z tejto hlavnej stránky vlastne viem v ten formulár si zobraziť po stlačení na ľavo hore formuláre, druhé zľava v menu, potom na ohlásenia, tlačidlo v strede, potom na posledný odkaz ohlásenia o vzniku odpadu a nakladanie s ním, nižšie, opäť je to modrým ohlásenie o vzniku odpadu a ešte je tam zelené tlačidlo, čiže je to na viac krokov. Tým, že opäť sa vám zobrazí tento formulár, ktorý má, ako si všimnete, 6 častí, ktoré všetky tie musíte preklikať až nakoniec, aby ste sa dostali a potom ho viete podať. Ako bolo povedané, neodporúčame to manuálne vyplňať, pretože je to veľmi zdĺhavé. To znamená, keď máte súbor XML z našej aplikácie vygenerovaný, potom idete úplne dole do toho formulára a tretie zelené tlačidlo zľava sa volá nahrať XML súbor, ktorý keď stlačím a vyhľadám si ho v počítači a nahrajem ho, tak systém mi zobrazí údaje z tohto XML súboru a môžem stlačiť ľavé dolné tlačidlo uložiť a pokračovať. Ak by som niečo nemal vyplnené, čo väčšinou sa vám nestane, keď máte súbor z našej aplikácie, pretože tá aplikácia upozorňuje na to, čo si všetko máte vyplniť, ale ak by sa vám náhodou stalo, že by ste povedzme nejaké telefónne číslo zabudli štatutára alebo niekoho takého vyplniť, tak a pôjdete ďalej, tak vás vlastne na to systém upozorní. To je ten lepší prípad, čiže ja si to telefónne číslo teraz skopírujem a vložím ho tu, kde vlastne je potrebné ho mať. A opäť idem dole na uložiť a pokračovať na stranu 3 zo 6 a takto preklikám všetkých tých 6 strán
Ak si trúfate, môžete na tej 6. strane skúsiť to skontrolovať, ale je to veľmi, veľmi neprehľadné. Vidíte, že tá stránka je veľmi dlhá a je proste dosť neprehľadná. To ohlásenie, ktoré bežne vy poznáte, alebo tie riadky, ktoré poznáte z toho bežného ohlásenia o odpadoch, ktoré sú v tejto horizontálnej podobe, sú v ISOhu takto vertikálne, to znamená, je to veľmi dlhé a potom už len stlačíte posledný krát uložiť a pokračovať, zobrazí sa vám zhrnutie a v rámci tohto zhrnutia ešte máte možnosť niektoré údaje keď tak upraviť, opäť je to veľmi dlhá stránka a opäť keď sa posuniete na koniec tejto stránky, tak máte možnosť ohlásenie odoslať. My to aj vieme urobiť, avšak na to, aby som to urobil, v tomto živom systéme potrebujem vlastne ešte upraviť v časti 2.2 za organizáciu vyplnil, musím tam dať vymazať ohlásenie, takúto dvojslovnú vetu, dá sa povedať. O tom si ešte povieme na konci a znova to musím preklikať nakoniec na stranu 6.6 a následne na zhrnutie a vtedy to viem odoslať. Môžete využívať aj klávesové skratky Ctrl+End, tá vás presunie jedným kliknutím na koniec toho formulára a viete to rovno stlačiť, musíte to scrollovať takto dlho. A teraz len zopakujem, nepodpisujeme ohlásenie, ale len ho odošleme a uvidíme, čo sa teda stane. Stane sa to, že sa vám zobrazí časť moje podania, kde sa chvíľočku odosiela to ohlásenie červeným, ale po tej chvíľke sa vám to prepne do stavu, že to bolo odoslané, tak ako to vidíte tuto 19.2. napríklad. Už sa to nestalo, ešte sa to stále odosiela. No a asi je systém zahltený viacej, takže niekedy to trvá dlhšie. A čo tu vidíte a čo tu nevidíte? Nevidíte tu, za koho ste to úplne podali, musíte si kliknúť na tento detail, na túto ikonku toho listu, druhá zľava. Vtedy si viete pozrieť detail, za koho ste to podanie odoslali. A viete si vlastne úplne na konci urobiť z tohto podania PDF, čo aj odporúčame. Vidíte tam takisto, prvá ikonka je také íčko, ikonka takej informácie, kde vidíte identifikátor elektronického formulára, to je taký dlhý súbor znakov písmen, ktorý, ak kliknete na túto ikonku, tak si ho skopírujete a viete si ho niekam vložiť do nejakej podružnej tabuľky a priradiť si k nemu, povedzme, firmu alebo organizáciu, za ktorú ste to podali, ale to len v prípade, ak ste tých podaní robili viacej, aby sa vám to nejak nepomiešalo. No a čo je veľmi dôležité, je stiahnuť si samotné potvrdenie zo Slovensko.sk z vašej elektronickej schránky, čiže keď pôjdete na Slovensko.sk, ak ste teda prihlásení do ISOHu, tak ste v tom momente prihlásení na Slovensko.sk a viete si z tej elektronickej schránky vlastne uložiť tú doručenku jednak vo formáte pre právne účely, tuto vpravo v správe je to súbor ASICE, stiahnuť ASICE alebo stiahnuť pre právne účely, to je to isté. A potom takisto odporúčame stiahnuť aj PDF verziu. Takže to je zhruba k tomuto. Ešte sa rýchlo presunieme do prezentácie, aby sme dokončili aj časť o splnomocňovaní a oprávnení na podanie ohlásenia. Kedy potrebujete splnomocnenie na podanie ohlásenia? Nepotrebujete vtedy, ak ste štatutár a zastupujete svoje IČO, a potrebujete vtedy, ak ste zamestnanec alebo externá firma. Aké formy splnomocnenia môžete využiť? Bude to elektronické oprávnenie cez Slovensko.sk, tam sa dá splnomocniť fyzická osoba alebo právnická osoba, a to buď čiastočne alebo úplne. My odporúčame splnomocňovať čiastočne, pretože pri úplnom splnomocňovaní by sa ten splnomocnený subjekt dostal aj do elektronickej schránky na Slovensko.sk. Alebo potom existuje aj papierové splnomocnenie, kde viete splnomocniť ale len právnickú osobu na to, aby za vás podala ohlásenie. A táto potom uvedie v časti 2.6 za organizáciu vyplnil
že to podala ona na základe plnomocenstva. Kedy je potrebné podať opravné a kedy zrušiť už podané ohlásenie? Opravné ohlásenie sa podáva vtedy, ak ste podali nejaké chybné alebo neúplné, alebo jednoducho máte potrebu podať ešte jedno, ktoré bude správne, tak v tomto prípade sa dá podať ešte opravné ohlásenie a zrušiť vtedy, ak ste podali povedzme omylom ohlásenie a nemali ste podať za daný subjekt, tak viete to urobiť. Toto celé viete urobiť, či už opravné, alebo zrušiť podané ohlásenie, do 31. marca tohto roka. No a ako sa to robí? Opravné ohlásenie, samozrejme si musíte vygenerovať z našej aplikácie s novými číslami, ale musíte dodržať kombináciu rovnakých hodnôt v poli IČO. To predpokladám, že asi nebudete meniť, pretože to sa bežne nemení. Názov prevádzky musí byť totožný a takisto typ dokladu, či ide o P alebo inú činnosť. Ten názov prevádzky je, spomeniem, dôležitý preto, lebo ak by ste v tom názve prevádzky urobili nejakú malú zmenu, či už vo forme, že by ste pridali nejaké písmeno, alebo chýbal by vám tam dĺžen alebo mäkčen, prípadne by tam bola nejaká medzera navyše alebo menej a nezhodovalo by sa s tým predošlým názvom prevádzky už podaného ohlásenia, potom by systém, alebo teda ISOch, lepšie povedané, považoval toto ohlásenie za nové a neprepísal by vám to. Je to bohužiaľ takto nastavené. Čiže táto kombinácia týchto údajov musí byť totožná, aby vám systém tie všetky staré ohlásenia, respektíve posledné ohlásenie prepísal. No a zrušenie sa deje tak, ako ste už videli na ukážke, ktorú som vlastne ukazoval, v časti na strane 2.6, v úplne poslednom políčku na konci za organizáciu vyplnil, to políčko sa volá, musíte napísať veľkým vymazať ohlásenie a samozrejme ho podať to ohlásenie a potom všetky tie ohlásenia za dané IČO, názov prevádzky a typ dokladu, ktoré boli podané pred týmto vymazaným ohlásením, budú zrušené spolu s týmto vymazaným ohlásením. A ešte praktické tipy a rady. Skontrolujte si, prosím, údaje v ohlásení pred jeho odoslaním. Ideálne si to kontrolovať v tom PDF-ku, ktoré vám vygeneruje náš systém, či máte správne názov organizácie, prevádzky a tak ďalej, kontaktné údaje, aby ste mali štatutárov vyplnených, ich telefónne čísla a e-maily, pretože potom by vám ISOch to nemusel zobrať tieto údaje, alebo by vám hovoril, že vám tam chýbajú. Skontrolujte si počet záznamov o odpadoch, aké máte druhy a kódy odpadov a podobne. No a ako som uvedol, robte to hlavne v tom PDF ohlásení, ktoré je také čitateľné. Ak by sa vám zobrazili vo formulári ISOch nejaké chyby, ktoré by neboli v tzv. Ľudskej reči, tak po stlačení tlačidla podpísať sa vám, máme takú prax overenú, alebo praxou overené, že ak stlačíte podpísať, tak sa vám zväčša zobrazia vo väčšom detaile tieto chyby, aj keď ho samozrejme nepodpíšete následne, tak aspoň budete vedieť, kde máte ten problém. No a namiesto tlačidla vyčistiť formulár radšej načítajte znova, pretože aj to sme zaznamenali, že nie vždy fungoval správne. A ako som už povedal, ak máte tých ohlásení viacero, odporúčam vám si niekde podružne, niekde v Exceli alebo v nejakom inom, možno aj vo Worde, evidovať identifikátory týchto ohlásení a priradiť si k ním názov organizácia prevádzky, aby ste následne pri nejakej kontrole vedeli rýchlejšie dohľadať to konkrétne ohlásenie. No a predtým, ako dáme priestor na otázky, ešte tu máme bonus pre nových používateľov. Ak sú tu nejakí noví, ktorí ešte teda nepoužívali našu aplikáciu, vedia ju vyskúšať si na základe tohto promo kódu na 150 dní zadarmo, ktorý jednoducho zadajú v tom registračnom formulári a systém im to predĺží z 90 dní na 150 dní. Prípadne, ak kliknete na tento odkaz, tak sa vám tento promokód sám predvyplní, takže ak si počkáte na tú prezentáciu, tak budete môcť kliknúť, ak nie, tak to rovno zadajte takto v tom registračnom formulári. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť a nechám teda priestor na otázky. Nech sa páči. Tie, predpokladám, že písali do chatu. Áno, a chcela by som ťa poprosiť, aby si čítal ty, lebo nemám všetky otázky. Jasné, dobre.
Dobrý deň, dňa 18.2. som nahrala ohlásenie o vzniku odpadu za našu obec, zberný dvor, aj malú kompostáreň do ISOHu. Tam vidím, že podania boli podané. Keď sa ale prihlásim do elektronickej schránky na Slovensko.sk, tam potvrdenie o podaní nevidím. Volala som aj na technickú podporu Slovensko.sk, odporúčili ma na ISOH alebo ministerstvo životného prostredia, písala som do ISOHu, majú tam uvedenú len e-mailovú adresu, zatiaľ bez odpovede. Ešte uvediem, že mám plné zastupovanie, ako ďalej postupovať. To znamená, že podali ste, ale nevidíte tam v stránke. Na toto sa veľmi ťažko odpovedá, lebo sú to technické problémy, ktoré my neevidujeme takéto problémy. Určite sa uistíte, či ste podávali tie ohlásenia cez to prihlásenie, kde vlastne hľadáte tie doručenky, že či to nebola nejaká iná firma, iné ičo. Ak to ale tak bolo, tak potom naozaj vám neostáva nič iné, len kontaktovať ministerstvo životného prostredia, ako vám to odporúčajú aj na tej podpore Slovensko.sk. Dobre, nejde mi zvuk, ďakujem. No to už asi teraz nevyriešime. Ďalšia otázka, dobrý deň. Chcel by som sa informovať, v obci máme zberný dvor, ktorý ale nie je samostatný podnikateľský celok, ako ani nič podobné, nemá ani samostatné ičo, je len priestorom, kde občania môžu odovzdať veľkoobjemný odpad, plasty, sklo. Čo sa týka vážnych lístkov, vývozca neeviduje rozdiel medzi tým, čo zbieral na zbernom dvore a čo priamo v obci. Preto sa chcem opýtať, je potrebné vytvoriť aj tak oddelené ohlásenie o odpade zo zberného dvora, alebo to spadá pod obec ako celok? Tu by som ja odpovedala, to všetko závisí od toho, či máte vydané rozhodnutie na tento zberný dvor, lebo možno to voláte zberný dvor, ale je to len akési zhromaždisko možno niekde kontajnerov. Ak je to naozaj zberný dvor v zmysle legislatívy, tak by ste mali mať vydaný súhlas na prevádzkovanie zberného dvora podľa paragrafu 97 a v tom prípade určite musíte podávať osobitné ohlásenie pod kódom činnosti B. Ďakujem. Ak to tak nie je, tak samozrejme to nerozlišuje ani odberateľ a... Ďakujem. Asi pôjdeme ďalej, pretože máme tu toho veľmi veľa. Dobrý deň, prosím vás, v ohlásení za obec, aký je kód pri nakladaní brka, ak mám aj malú kompostáreň a za ňu tiež vytváram ohlásenie? Za malú kompostáreň, ak vytvárate ohlásenie, tak to je vlastne R-ko a kód nakladania R3. To je vlastne zhodnotenie toho biologického rozložiteľného odpadu. Dobrý deň, ak ako obec odovzdáme odpad prepravcovi, ktorý ho odovzdá na skládku odpadu, do evidenčného listu budeme ako nasledujúceho držiteľa uvádzať prepravcu alebo skládku? Závisí všetko od vašich zmluvných vzťahov a finančných tokov. Ak sa ten prepravca je v polohe nasledujúceho držiteľa odpadu, to znamená, nesie vlastne právnu zodpovednosť za nakladanie s tým odpadom, stáva sa nasledujúcim držiteľom odpadu, tak áno, vy musíte vlastne vedieť, ak tomu prepravcovi platíte len za službu dopravy, čiže je to dopravca, že prevezie ten odpad z bodu A do bodu B a skládka je až pre vás nasledujúcim držiteľom odpadu, tak uvádzate skládku. Ale ak dopravca už preberá zodpovednosť za ten odpad a stáva a vlastne naklada s tým odpadom a je v polohe nasledujúceho držiteľa odpadu, tak uvádzate vlastne toho, kto už to aj prepravuje a ďalej zabezpečuje ďalšie nakladanie s tým odpadom. Čiže všetko závisí od zmluvných vzťahov, čo vlastne máte s tým ďalším subjektom zazmluvnené. Ďakujem pekne. Dobrý deň, ďalšia otázka. Mám technický dotaz. Ak by som chcela použiť aplikáciu NVSys, predpokladám, že musím vytvoriť ELO, evidenčné listy odpadu, teda v aktuálnej situácii fyzicky prepísať údaje z existujúcich evidenčných listov odpadu za minulý rok, aby mi systém mohol konvertovať tieto údaje do ISO. Je tak? Hneď odpoviem, ale ešte to pokračuje. Ak by som prepisovala x strán ELO do NVSys, stačí zadať sumárny údaj hmotnosti za každý kód odpadu, alebo treba prepísať všetky riadky, teda napríklad 40 záznamov ku jednému kódu odpadu. Je tak, ako si vlastne myslíte, to znamená, že vy musíte niečo prepísať do našej aplikácie, aby vám tá aplikácia mala z čoho vlastne vytvoriť ohlásenie.
Ale keďže už máte evidenciu urobenú, či už je to v Exceli alebo v akejkoľvek inej forme, proste máte evidenčné listy hotové a neoplatí sa vám teraz prepisovať záznam po zázname z tých evidenčných listov, potom naozaj urobte to len ako sumy tých záznamov v tých evidenčných listoch. Čiže suma za ten stĺpec vznik príjem, suma za stĺpec nakladanie, ale samozrejme po jednotlivých kódoch nakladania a po jednotlivých IČO. Ja by som ešte odporúčala, že ak by ste toho mali napríklad viac, tak máme aj službu import, kde keď si stiahnete vzorový importný excelovský súbor, tak tam viete veľmi jednoducho si tie údaje naliať a naimportovať tak, aby ste mali komplet evidenciu hotovú. Tak. Čiže importnom to ide veľmi rýchlo, viete si to odladiť v Exceli a potom to len niekoľkými klikmi dostať do aplikácie. Ďalšia otázka. Nájdete v pravom hornom rohu našej aplikácie, to len ak by to niekto hľadal. Ďalšia otázka. Dobrý deň, sme obec a máme aj zberný dvor. Musíme podať 2 ohlásenia za obec P a za zberný dvor V. Áno, presne tak. Ďalšia otázka. Vo firme máme pod iným IČom vedenú rozrábkáreň mäsa, výrobu mäsových výrobkov. Podávame za túto prevádzku ohlásenie za rok 2024. Jedná sa o kosti, kože, tuky z hovädzieho a bravčového mäsa. Neviem, či k tomu máme dostatočný podnikateľský subjekt, ak je to iný podnikateľský subjekt a tie mäsa sú odoberané ďalej ako odpad, čo predpokladám, že asi budú, tak áno. OK. Ďalej máme zariadenie opatrovateľskej služby. Za túto inštitúciu nahrávam odpady samostatne? Tam všetko závisí od toho, či tá opatrovateľská služba je osobitné IČO alebo nie, alebo ste vy ako, predpokladám, že ste obec, to tiež tam nie je jasné, či ste ich zriaďovateľ a tá opatrovateľská služba nemá vlastné IČO, tak potom to spadá pod obec, ale neviem, či to chápem celé správne, museli by sme to rozobrať. Alebo či tá opatrovateľská služba je nejaký osobitný subjekt s vlastným IČom, tak toto sa nedá takto jednoducho odpovedať. Ale v princípe každé IČO by si malo podávať vlastné ohlásenie. To je taká akože veľmi jednoduchá rada, pokiaľ to nie sú nejaké veľké špeciality. V obci máme kompostovisko s kapacitou 100 tón, kde sa vyváža BRO z obce od občanov. Patrí pod obec, nemá vlastné IČO. Už som podala ohlásenie vzniku odpadu cez ISOH. Ohlásenie v papierovej forme nám doručili zberové spoločnosti za veľké výkup a tiež firma, ktorá zabezpečuje vývoz komunálneho odpadu aj triedeného odpadu z obce. Mám podať ešte jedno ohlásenie v ISOH s údajmi za výkup a zberovú spoločnosť? Toto je trošku domotané, lebo máte aj kompostáreň, aj za kompostáreň sa musí podať ohlásenie, ak máte to oficiálne tú kompostáreň buď na registráciu alebo na súhlas, do 100 tón je registrácia, na 100 tón je súhlas, podľa paragrafu 97, čiže za kompostáreň podávate osobitne ohlásenie a za tie komunálne odpady podávate takisto osobitné ohlásenie, či to už bol výkup alebo zberovka odoberala tie odpady a prípadne ešte aj za polocovské odpady môžete podávať osobitné ohlásenie. To sú odpady, ktoré vám vznikli napríklad na obecnom úrade. Ďakujem. Dobrý deň, evidenčné listy aj ohlásenie do ISOH robím ako P pôvodca, keďže sme obec, na území obce nám vznikol odpad z asanácie budovy, tento odpad je odpad 17-kový s kódom nakladania R3. Mám potvrdenie o jeho zhodnotení. Je tento odpad súčasťou ohlásenia do ISOH za obec s kódom činnosti P? Áno, je to určite odpad, ktorý, ak to vzniklo na vašom nejakom obecnom majetku. Áno. My sme stavebná spoločnosť a máme stavby po celom Slovensku. Každá stavba sa berie ako zvlášť prevádzkareň. Otázka je, ako vy ako stavebná spoločnosť ďalej figurujete na základe zmluvných vzťahov, či vlastne zabezpečujete aj ďalšie nakladanie s takýmto
odpadom a ste vlastne v pozícii nasledujúceho držiteľa odpadu, to znamená, že musíte mať nejaké oprávnenie na toto, alebo či ste v polohe pôvodcu, to znamená stavebníka, to znamená toho, komu bolo vydané stavebné povolenie, to mi z toho nie je úplne jasné. A podľa toho sa potom vlastne vedie evidencia odpadu, ale každopádne tá evidencia by sa mala viesť podľa miest vzniku v takýchto prípadoch, to znamená stavby my odporúčame viesť ako miesta vzniku. Áno, ďakujem. Dobrý deň, evidenciu som si zaviedla vo vašej aplikácii, pre kontrolu ohlásenia som si ho vygenerovala vo vašej aplikácii v PDF, avšak nezobrazuje sa mi skratka ZPR poznámke. Zostatok z predchádzajúceho roka zaratá do Z, avšak toto nie je správne metodicky, 3 bodky. Ak nie je v súbore PDF, v súbore XML sa zobrazí. Nie, ak nie je v súbore PDF, tak nezobrazí sa ani v XML súbore. My máme za to, že pokiaľ sa s daným odpadom nakladá v danom roku, tak sa tá skratka ZPR tam vlastne neuvádza. Ale chceme to riešiť ešte teraz aj s príslušnými inštitúciami, lebo tie názory sa v rámci aj poradcov rôznia, takže ak by došlo k nejakým iným usmerneniam, určite to u nás upravíme. To, čo vlastne sa dá povedať dnes, že nie je to tak jednoznačné, aby to umožňovalo jednoznačný výklad. My ale sme sa radili už aj x rokov dozadu k tomuto a prijali sme takýto úzus. Keď sa teda nakladá s daným odpadom, tak sa neuvádza, ak nenakladá, tak sa uvádza. Dobrý deň, za obec máme prístup do elektronickej schránky, má prístup len starosta obce, keďže čiastočný prístup umožní zamestnancovi spracovať ohlásenie pre ISOch. Aký typ činnosti je potrebné elektronickej schránke zvoliť? Ďakujem. Nerozumiem úplne tej otázky, že aký typ činnosti je v elektronickej schránke, ale určite treba pri splnomocňovaní, keď chcete zamestnanca splnomocniť, tak splnomocniť fyzickú osobu a potom dať čiastočný prístup a následne sa ten zamestnanec, keď sa prihlási svojím elektronickým občianskym preukazom, tak si bude môcť vybrať váš subjekt, to znamená vašu obec, a bude môcť zobraziť formulár ohlásenia, kde teda je aj kód činnosti, za ktorý vlastne podáva ako obec. Obec môže teoreticky podávať až 4 druhy ohlásenia pod 4 rôznymi kódmi činnosti ako P, M, pokiaľ má kompostárien, tak R a pokiaľ má zberný dvor, tak aj V. Ďalej. Dobrý deň, som generálny dodávateľ a mám 3 subdodávateľov na elektro, potrubie a stavebné práce. Rekonštruuje sa kotolňa, kde každý z nich bude mať odpad. Tento odpad sa bude vyvážať na oficiálnu skládku. Potrebuje každý z nás oprávnenie na nakladanie s odpadmi? Toto pravdepodobne áno, ale to by sme museli presne vedieť zmluvné vzťahy, kto čo robí, kto si čo odváža a kto garantuje stavebníkovi čo. Či ste v polohe nasledujúceho držiteľa odpadu alebo nie. Tak, nie je to úplne také jednoduché, je potrebné poznať tieto detaily, aby sa dalo vlastne poradiť. Ale pravdepodobnosť budete potrebovať. Je to veľmi pravdepodobné. Pokiaľ by ste mali záujem, napíšte nám a vieme to riešiť individuálne. Dobrý deň, ako obec podávame hlásenie, máme problém pri zapisovaní pri akumulátoroch a batériách ako nebezpečný odpad, keď rozklikneme. No, nepochopil som veľmi, takže asi ideme ďalej, máme dosť veľa času. Pokiaľ odovzdáme odpad... Tak skúste našu podporu kontaktovať, oni nám potom pomôžu. Stále zdieľame vlastne telefonické a e-mailové kontakty, prípadne môžete skenovať na stránke, je chat, alebo teda hovorím zavolať alebo napísať. Pokiaľ odovzdávame odpad z dreva a papiera do domácnosti, ako je to potrebné zadať do vašej aplikácie? Odpad odovzdávame na rôzne e-čary.
Tomu som neporozumela, pretože keď odovzdávate odpad do domácnosti, tak to nemôžete odovzdávať na rôzne IČ. Odovzdávate ich zamestnancovi na základe súhlasu do domácnosti. Tak teraz nerozumiem tomu, či ten odpad je pod rôznymi spoločnosťami odovzdávaný tým zamestnancom. Tomu úplne nerozumiem, priznáme sa, ale je potrebné postupovať podľa vášho súhlasu, kde máte uvedené množstva, ktoré môžete odovzdať, prípadne obce, do ktorých môže ten zamestnanec ten odpad odobrať, buď na materiálové alebo energetické zhodnotenie a tam sa potom vlastne v aplikácii zadáva kód nakladania DO na základe vydaného súhlasu a udáva sa v evidenčných listoch obec, do ktorej tento odpad išiel. Pozor, aby to bolo v súlade s vašim rozhodnutím. Čiže DO a obec, do ktorej odpad išiel a následne systém z toho vyrobí vlastne ohlásenie, kde sa tie obce ako keby, alebo tie množstva toho odpadu zrátajú, obec sa už neuvedie v hlásení, tá kolónka 5 ostane prázdna a kód nakladania bude v podstate DO. Ďakujem. Potom je to otázka kód Y, nevieme zadať Y46, otázka. Ako máme postupovať? Y46 sa určite dá zadať, lebo som si to aj teraz overovala v našom číselníku, mne to išlo. Skúste našu technickú podporu, netuším prečo. Možno to niekde preskarolovať úplne dole, uvidíte. Preskarolovať úplne dole, lebo je medzi poslednými. Ďakujem. Ak naša organizácia má 3 prevádzky, tak v druhom roku dávam fajku alebo ako? No, to som neporozumel. Ak naša má 3 prevádzky, no neporozumel som, ideme ďalej. Dá sa ohlásenie robiť aj viac dní a nechať ho, rozpracované a podať, až keď budeme mať všetko vyplnené, no dá sa to robiť, myslíte asi v ISOHu. Dá sa to robiť, ale neodporúčame vám to. Áno, presne dneska je ten prípad, kedy to neodporúčame. Pretože už teraz by ISOH nemal fungovať 7 minút a keď sa toto stane, že napríklad ministerstvo urobí novú verziu formuláru, tak vlastne tie rozpracované podania, jak to povedať, budú nefunkčné. Takže neodporúčame to takto robiť. Odporúčam to robiť radšej v našej aplikácii, vygenerovať si to jednorazovo a nahrať si to, ako sme to ukazovali. Ako sa do vašej aplikácie zadávam meno, telefónne číslo a e-mail štatutára. Je to veľmi jednoduché, musíte kliknúť na organizáciu v tej hornej lište a potom na tom detaile tej organizácie na konci riadku je štatutár také žlté tlačidlo plus. Ak by ste nevedeli, pokojne kontaktujte našu podporu. Dobrý deň, podávame ohlásenie ako základná škola, alebo to patrí pod obec. Všetko závisí opäť od toho, či ste samostatný právny subjekt, máte vlastné IČO, alebo vás riadia obec a nemáte právnu subjektivitu, nemáte vlastné IČO, tak potom za vás eviduje obec. Potom, dobrý deň, ako uložím XML súbor? Ďakujem. No, uložíte ho len tak, že si ho stiahnete keď dáte vygenerovať našu aplikáciu, on sa vám stiahne do vášho prehliadača a z toho prehliadača si ho len jednoducho prekopírujete alebo pretiahnete na plochu alebo k sebe do počítača. Určite ho neotvárajte a nedávajte uložiť ako pod nejaký iný formát. Hej, to už je uložené a potrebné ho je len niekam presunúť, aby ste vedeli, odkiaľ ho potom máte načítať do ISOHu. Dobrý deň, je možné evidovať biologicky rozličiteľný komunálny odpad z kompostérov v obci, ak nemáme kompostáreň ani zberný dvor a daný odpad svoj pomocne zužitkujeme? No, predpokladám, že ak nemáte kompostáreň, neviem totiž to, čo presne tým myslíte, ale ak myslíte také malé kompostériky, ktoré sa rozdávajú občanom na zelený odpad, tak predpokladám, že to máte urobené tak, že to je predchádzanie vzniku odpadu a tým pádom sa to nebude evidovať, ale nie som si istá, či myslíte na to. OK. Ďalšia otázka. Pri zadávaní batérií a akumulátorov kód nebezpečného odpadu bude Y? To je nejaké zmetočné. Ďalšia otázka. Ak mi príde oznámenie o zbere alebo výkupe odpadov zo zberných surovín a je vyplnená aj organizácia, aj prevádzkareň, čo je rovnaké, tak do ohlásenia vyplní organizáciu či prevádzkareň? Ja by som na to odpovedal, pokiaľ je prevádzka alebo prevádzkareň totožná s organizáciou, tak sa vyplňa len adresa organizácie a prevádzkareň sa necháva prázdna. Ako vstúpim do rozpracovaného ohlásenia v ISOH cez moje podania?
Tam to musíte vidieť. To znamená, opäť hore si nájdete v menu moje podania a tam by malo byť rozpracované. Ak nie je tam, tak už nie je nikde. Dobrý deň, sme stavebná firma. Všetky stavby máme v rámci okresu, okrem jednej. Správne tomu rozumiem, že podávame 2 ohlásenia, kód činnosti V, zohľadňujem miesto vzniku odpadu. Taktiež máme... Ak je to mobilný zber, tak áno, musíte to viesť podľa okresov. A taktiež máme 2 predajne so stavebným materiálom a tam tiež vzniká odpad, ale to už máme viesť ako prevádzkarne v zátvorke, nakoľko je iná adresa ako sídlo spoločnosti a zvlášť podať ohlásenie za tieto predajne? Áno. Tak. Ďalšia otázka. Dobrý deň. Aký je rozdiel medzi typom dokladu M a P v ohlásení? Ďakujem. To je veľmi široká otázka. V princípe, poviem to tak, obce eviduje ako MK, zatiaľ to taký úzus je vo väčšine prípadov za občanov a Pčka za svoje nejaké odpady, ktoré vznikajú z ich činnosti. Ďalšia otázka. Bude ohlásenie o vzniku odpadných nakladaní s odpadmi za rok 2024 podané elektronicky cez ISOH akceptované v predĺženej lehote 31.3? Áno, bude. Počuli sme, že už majú je aj usmernenie pre inšpekciu takéto, takže bude to akceptované. Dobrý deň, sme obec a keď sa chcem prihlásiť do vašej aplikácie, mám zadať pri prihlasovaní moje meno alebo starostu. Dá sa potom meno v ohlásení zmeniť? Určite áno. Hej, môžete si vybrať, určite si dajte, ja odporúčam dať vlastné meno, aby ste vedeli, že to je váš prístup a pokiaľ to je nezávislo od toho, kto tam bude uvedený na tom ohlásení. A hlavne tá starosta musí byť ako štatútár uvedený tam. Je potrebné predkladať niekomu splnomocnenie právnickej osoby pôvodcom odpadu na podanie ohlásenia? Nie je potrebné predkladať. Jedine v prípade kontroly by mohol kontrolný orgán to vyžadovať. Koľko je poplatok za aplikáciu? Tak poplatok je 5 eur za jednu prevádzku na mesiac, ale keď máte tých prevádzok viacej, tak je to menej ako násobok. To znamená, že tam sa pridáva od určitého počtu už len 12 centov za mesiac. Myslím, že od nejakých 12 alebo tak. Čiže ten základný poplatok je 5 eur na mesiac, ale platí sa to na rok, čiže zhruba 59 eur bez DPH za rok. Ak máme 3 prevádzky, tak musím 3-krát samostatne všetko vyplniť a podať 3 ohlásenia samostatne. Je tam 6 krokov, ktoré musím vyplniť a pri prevádzke či zafajknúť toto políčko. No, to nie je jasné, či to je prevádzkáreň alebo miesto vzniku, takže to nie je jasné. Ale v princípe to, čo sa pýtate, je, že vy tie kroky neviete preskočiť v ISOHu, v tom formulári, to znamená každý ten jeden krok, alebo teda lepšie povedané tú stranu toho ohlásenia musíte vlastne prejsť, vyplniť a následne sa až na ten 7. krok dostanete do zhrnutia a potom viete ohlásenie podať. Dobrý deň. Čo sa týka zápisu do evidenčného listu, je prípustné evidovať v jednom riadku sumárny zber za celý mesiac, napríklad 3-krát zvoz v mesiaci jeden zápis. Ďakujem. To závisí od toho, ako máte vážne listky, lebo keď máte vážne listky vydané, že 3-krát, ja by som radšej sa držala tých vážnych listkov. Tak. Dobrý deň. A to je posledná inak otázka. Už sme 13 minút po termíne, takže teším sa, že sme pri poslednej. Dobrý deň. K otázke vyššie. Možné evidovať biologicky rozložiteľný komunálny odpad z kompostérov v obci, ak nemáme kompostáreň ani zberný dvor a daný odpad svojpomocne zužitkujeme? Boli myslené 1100-litrové kompostéry pre obyvateľov do domácnosti, ale máme tieto kompostéry aj na cintorínoch, parkoch, 3 bodky. Môžeme tento odpad evidovať ako odpad vyprodukovaný na našom území? V tomto prípade bude IČO pôvodcu aj IČO zhodnotiteľa rovnaké? Ja čo viem z praxe, ale znova neviem, či to je úplne tento prípad, ale najmä pri tých občanov, ale aj v prevádzkach, ak je to zelený odpad, napríklad tráva alebo tak, a si to prevádzka vlastne uložiť do toho kompostérika takého na svojej záhrade alebo prípadne občan, tak to je v podstate predchádzanie vzniku odpadu. To sa nepovažuje za
biologicky rozložiteľný odpad, ktorý je potrebné evidovať. Čiže takto sme k tomu pristupovali. Okay. Ešte osobitne by sme možno mohli potom skonzultovať tie cintoríny a parky, ale čo sa týka tých obyvateľov, to určite bude ako prechádzanie vzniku odpadu a predpokladám, že takto aj máte dohodnuté, keď ste dávali tie kompostéry. Ďakujem. A ešte tu máme spresnenie k tej otázke vyššie. 3 prevádzky majú rôzne adresy, preto vyššie tá otázka, moja otázka k ohláseniu. Ak majú ak sú to prevádzkárne, že to nie sú miesta vzniku, to znamená tam, kde prevádzkujete nejakú činnosť, tak áno, ak majú rovnaké, teda rôzne adresy, tak sa podáva za každú prevádzkárne ohlásenie zvlášť. V zmysle živnostenského registra. Tak. No a ja by som veľmi pekne chcel poďakovať za dnešnú účasť. Trošku sme to potiahli, ešte 15 minút. Využite prosím možnosť predĺženej skúšobnej doby na 150 dní. Ak ste noví používatelia, sledujte našu web stránku www.nvsis.sk a tie novinky v ISOHu. Je to denne aktualizovaná stránka. Odkaz na videozáznam a prezentáciu vám pošleme na neskôr v pondelok budúci týždeň, aby ste si mohli tento webinár ešte raz pozrieť, prípadne si pozrieť do prezentácie. No a v prípade nejakej spätnej väzby otázok nás spokojne kontaktujte na uvedených kontaktoch. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa. A ja vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa veľa šťastia. Dovidenia. Dovidenia. Yeah.